dobra, neobzeraj. Ale hráčov nemáme. Jari, hľadaj hráča. Jezme! Tado, keď ho vidíš pred tebou, na čo to strieľaš? Poď tam! Tobi, kde si? Pokračuj! Poď do mi! Poď! Domčo, ani strieľa, kde sme? Tobi! Poď tam! Tobi, sprej seba! Tobi, lepšie! Sprej seba, dobe! Bruno! Domčo! Robko, chceme ísť dopredu. Tam máme bránu, kam chceme dávať gól, dobre? Preber loptu a chod si ju dopredu. Tobi! Tak chod na ňu! Tobi, Lukiani, čo tam? Chlapci, videli sme Bruna, kde stál? Kde? Pred bránu. Dávaj, Domčo! Brankár má loptu, na čo mu ju tam dá? Aby súper si ju zobral a dal gól? Takže okamžite, do kraja, aj útočníci do kraja, obrancovia do kraja. Oliver, jasné? Áno. No. Od teba chcem, aby si prebral loptu, pomáhal obrancov, vypýtal si ju a potom zrýchlil dopredu, posúval útočníkom, jednému, druhému, jasné? Keď oni vystrelia, dorážaš tam tú loptu. Nočo, hráča hľadá, domy za sebou, tu je. Pozor, kontáč! Veš! Ajo, na ďalší, Tony! To život! Poď, dober mu, pokračuj! Poď! Luky Turbo! Balani, nemáme hráčov, Jani! Dado, čakaj, Jarko! Jarko! Dado! Poď, vysúň, Tobi! Poď do kraja! Luky! Poď! Hej! Dobre, Luky! Dobre, si ho vod, dobre? Mhm. Nehlás sa, strede! Poď, tu sa postáva, tu sa postáva. Donesu vám vodičku. Daj brankárovi! To už jedno hrá, je najsak! Filip! Bruno, kde máš stáť? Ukáž, kde stojí? Hráme obsadí! Tobi! Poď, Jani! Domčo, nadbiehaj! Jajo! Hej! Tobi, koho vedeme, nikoho? Domčo, ten stred, sa kúdala Janica! Luky, poď dole, Matúško do útoku. Tado, podole! Hlada obrana. Domčo, Budiček! Tak iba spinkáme. Budiček! Dado, Adam, tu si ľava obrana, stále ľava. Komu to dáva, jej? Pokračuj! Pokračuj! Ešte! Domčo, gol! A zastane. Janík, háčeš! Život! To do pohybu! A od seba! Robi, stranu, trafe niekto! Adam, hráča! Robi! Pravo! Robi! Matúš, makaj! Poď tam! A Domčo! Dominko! Makaj, Domčo! Domčo, máš? Pozor, Domi, pozor! Počiare! Strašne sa ponúkajú dneska. Poď to byť, Basti! Do prdele. Super, Tobi! Ale odsvaknuté! Hrej! Tobi! Tobi! Prejbeľu! Adam, tu máš hlavu! Pôjdeme obi dva. Domi, drž si hráča. Na mesto Domča, ty do útoky. A pôjdeme tam jazdiť, jasné?
Musíme ísť do stredu. Domčo, ty si tam štatista? Domčo, poď dole. Tobi, dole. Domi, však nestoj tam jak štatista. Máš ručnú brzdu dneska zaťahnutú, Domi. Ani dopredu, ani dozadu. Tobi. Tri si zahodil. Tobi, na to dávaj pozor. Táto posledná. Tobi, Tobi. Snaž sa, hej? Neluftujem, však si ju preber. Raz, dva. Pozor, Dajo. Dopredu. A poď. Proti lopte, proti, proti. No. Výborná. Kde sme, druhá vlna? Dado. Dobre, dobre. No komu? No, to je výbavčo. To je výbavené. Chytaj. Výborná, Dado. Ale obsadíme hráčov, Matu, Luky, idú na hráči. Tobi, poď sem. Hráčov, tu je vzadu Matúš. Matúš! Jani, za tebou! Poď sem, Matúš, poď sem. Loptu, loptu, loptu ďalšie, Adam. Dávaj loptu! Poď, turbo! Ty si musíš ako stredný zbehnúť pre opierača hrať a potom prebrať a posúvať dopredu. Hráte si, bracho! Dobre, Janík, rozohrávaj rov! Dado, ostav vzadu, Dadi. Stačí, stačí, už nechúď už viac. Tak, Adam, zabíhaj pred bránu. No dajte si, hej! No! A daj go! A ešte! Luky, je jak pokakaný! Dobrá myšlenka, dobrá, ale nevieme komu. Ale dobre. Pozor, Adam, posúvaj. Poď tam! Ešte ďalší. Ponúkam sa, získaj loptu a hraj s ňou. Dado. Poď, poď, Matúš! Výborná. Matúš, poď dole. No, máme my, podľa mňa. Hej, my máme. A to by turvo! Poď! Dobrá, Dado. Adam, si ľavá obrana po tej dvacine. Tom, Dado, ty si v strede teraz. Pozor, tam máš hráča, blondiačika. Jani, pravo, pravo. Pokračuj, posúvaj. Poď, Tobi. Dado! Si v strede. Pomalé to je. Luky, pomalé. Snímačík. Pridáme. Chalani, strašne pomalé, Matúš. Čakáš ho. Viete, stále mi tam ten rozhodca zavádza. Tu je to síce proti slnku. Domi hráča, Domčo hráča. Domčo, odkopávaj. Domi, kri. Domi, Domi, ideš do lopty. Výborne, a preč? Bež. Nahrajte si. Výborne, Domi, ideš. A preč, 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 poďme. Bojuj, bojuj, Domi, stávaj, stávaj. Domi, ešte, Domi, prešiel.
Domčo, prešiel! Domi, nesmie ti prejsť. Musíš ísť bližšie k nemu, ťa obíde. Si ďaleko. Nečeš si ofinku, prosím ťa. Nadbiehaj si. Domi, dozadu. Domi, hráčov. Domčo, to ťa prekopne, kde, na čo tam stojíš, dozadu ibaj. Hráča! Domčo, máš? Ježin. Domčo, ty čo sa kúkáš? Veď hýbaj do lopty. Však tam stojíš, Domi. Domčo, pomalé. Dýchaj poriadne, dýchaj. Ber, Domčo! Ej. Máš? Jarko, máš? Domi, pred bránu. Ešte. Nadbiehaj. Domi, kde stojíš? Domi, Domčo! Hej,
Pomeráča, pome! Nebojíme sa to! Hráča, nebojíme sa to! Poď dopredu, posúvaj! Posúvaj dopredu! Rozdajni! Pomôž si mi, pomôž! Luky! Tak poď do tej luky! Dobrá lopta, poď Filip! Luky! Domčo, ideš! Domčo, gól! Domčo, gól! Ideš, Domčo! Nahrávaj dopredu! Nahrávaj! Super, Domi, ešte tak! Domčo, gól, Domčo! Domčo, hraj! Pomerača! Domi máš! Domčo, makaj! Domčo, bež! Bež, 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 bež! A na... Domi, príď! Domi, ty si v strede, keď má on loptu, tak musíš ísť jemu pomáhať. Domi! Ježín! Domčo! To si tam nehal, Domi! Posúvaj, Adam, posúvaj! Poďme! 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 Poďme
posúvať! Veselú, Rado!